Takže čaute ľudia. Ideme hrať Among Us. Čaute ľudia, ja som tu samozrejme tiež. Až te furt dýcham. A ja žijem. Dýchanie je neviem, či dôležitejšie žitie alebo dýchanie. Ja to dýchanie, lebo vtedy budem žiť, nie? Wait, ty tam... Dobre, nech to sa mi... Aha, aký mám Aura farmský skin. Ešte si zmením na zelenú. Ja mám zelenú, bro. Skúsim kramnú zelenú. Ja si im napojiť na server. Ja už mám zelenú moju. Ale ja už sa im napojiť na server. No dobré, ale tak no. Dobre, takže je tu 11 ľudí, to stihneš. Dobre, ale koniec. Dobre, je tu M, F, X, Q, S, G. M, F, X, Q, S, G. Ja nesiel som. Nejdem do hry. Dobre, no, ja to napíšem za teba, sem nejdem. Ale daj taký normálne menšie lobičko. Musíme počkať a rovno mi povedz. C, X, X, V, P, S, G. Dobre. Nie si tu. Nie si tu. No ja som tu. Není tu. Lobičko. Áno, to je úplne isté, to je úplne iné lobičko, toto není on, toto není on. To není on. Myslíš? Není to on. Tak to je sympatka. Tento není on, u ktorého je tá zelená čiapka, ten, ktorý som ja, to ja nie som u neho. Ten, Dobre, ktorý buď si ho ticho. hladko teč. Dobre, buď ticho. Nikomu nedá. Som zvedavý, či budem impostor, či on ide crewmate. Obidva crewmate. Ale kto... A ja som najhoršia klasa a ty jedna z najlepších, bro. Ale akože tento není až taký Asi hrozný. všetci tu dýchajú zatiaľ, okrem teba. No ja potom zdochnú na to, aby som vám bol užitočný. No tak ty, hej. A ty mi v raude pôjdeš, ja pôjdem do elektriky, okej? Na čo ideš do elektriky? Lebo tu budú najviac hráči, ktorí by ma chceli zabiť. No kontroluj to tu. Ešte zostane, kámo, lebo...